Zdravím všetky proamerické a proukrajinské mrtky vyjebané skurvené. Ja pozerám tie komentáre, že Rusom to už načisto jebe. Nie, Rusom to nejebe, to vám, tým vašim tupým hlavám a chcel som... A ja osobne si myslím, že tu skapeme všetci. To je môj osobný názor, hej? Že koniec tohto bude tak, že NATO nás zatiaľo tak do vojny, že nás tu pochovajú zaživa, absolútne, celý kontinent. Hej? Rusofil a hentaký a tamtaký, radšej budem rusofil, ale živý, ako proamerický mŕtvý kokot. Vy viete akurát tak holý kokot, lebo máte povysávané jebnuté hlavy a nevážite si život, ale čo je úplne na tom najhoršie, že my skapeme za vás. Do piči, už si druhý kurva, čo mi toto píše, prvý bol prúser. Nemci ešte budú fajčiť kokot Rusom, Nemci budú fajčiť kokot Rusom a potom vy čo spravíte? Proamerikánsky degeši. A teba blokujem tiež, ja sa s vami baviť nebudem. Normálne chyťte a skočte do piči z mrakodrapu na gebulu. Dementi drbnutí. Nemci budú fajčiť kokot Rusom, to ti garantujem. Do piči. Vy kde ste? V jakej piči? V jakej diere ste zalezení, keď nesledujete toto? Budú Nemci fajčiť kokot Rusom. Preto viem, že Rusi sú silní. Toto zhrnieme totálne v jednoduchosti. To je to isté, aké ty povíš, že si natural fitness. Pretože svet sa obrátil na konskú piču. Toto je katastrofa. Toto je čistá vojna, diabol s Bohom. Diabol sa tak premnožil vo svete, že to je za 5 minút 12 teraz. Buď bude koniec sveta do piči, alebo porazíme diabla. Ja mám 140 IQ a som silná osobnosť. To znamená, že ja ovplyvňujem ľudí. Mňa človek nedokáže ovplyvniť. Či ty to dokážeš toto pobrať s tou tvojou masnou bradou vyjebanou, skurvenou, to už je tvoja vec. Proste, toto je raz jeden fakt a nikto z vás to nikdy nezmení. Proste ja veľakrát, keď niečo vypustím z papule, tak ide davová psychóza. Keď si prečítaš o nás, čo máme 140 IQ, to je 0,2% populácie, my ukazujeme smer spoločnosti. Proste ja ovplyvňujem druhých ľudí, nie oni mňa, ja ich. A nikto z vás to nikdy v živote nezmení. Ja som sa tak narodil a tak aj zomriem. Here we go again! Stojíme za Rusmi. My sme praví Slováni, my! Vy, čo ste sa otočili proti Slovanom, tak si chodte tam do matkinej piči. My sme najstarší národ na svete. Jeden z najstarších. Pravá slovanská krv. Všetci, čo sa nám otočili, nech idú do matkinej piči. Choďte si tam za nich bojovať. Ja keď budem musieť, tak skapem za Slovana. Ale nie za túto chamrať vyjebanú skurvenú. Keby som mal, tak keď bude svetová vojna, položím život do piči za Slovanov. Keď budem musieť. Keď nie, tak utečem do Mexika.